Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel ukázať a urobiť reklamu na nejaké potraviny, ktoré som si kúpil. Ako prvé v Tesku takéto jogurty. Smotanový jogurt, čokoládový, hustý a jemný. Slovenský výrobok. V Tesku to majú za 29 centov. Vrelo odporúčam. Ďalej takéto jogurty, Rajom nám Duo. Toto je čokoládový s kúskami čokolády. Smotanový jogurt nám Duo čokoládový. A ďalej karamelový. Nám Duo smotanový jogurt karamelový. Takúto tyčinku Knoper, Nutbar. Tie jogurty Rajo stali 47 v Tesku. Toto stojí 69, tento Knoper, Nutbar. Je to takáto tyčinka. Ďalej som si kúpil toto v Bile, takéto juicy. Zeus. Toto je vlastne jahoda malina. S príchuťou jahoda malina. Vitamíny C a D3. So slamkou. A druhý je multifruit. Zeus. A ďalej takéto nápoje. Z Tesku. Len všetky sú zálohované, len toto neviem, či budem zálohovať. Už som mal aj problém s plechovkami, čo sa týka v zálohomate, že sa mi to vrátalo. Asi som to tam zle dával, alebo neviem. Nemám rád veľmi to zálohovanie. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka reklamy a recenzií na potraviny. Tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanosť, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Tak sa s vami lúčim a majte sa pekne, ahojte, čaute.